vítam všetkých pri svojom ďalšom videu, kde by som vám chcel dať takú menšiu investičnú radu v tomto čase, keďže e-shopy sú buď to vypredané od Pokémonov, alebo plné predražených vecí. Samozrejme to není vina tých e-shopov, ale o tom potom. Na stránke, poviem to na rovinu, Alzy sa už dlhšiu dobu vyskytuje jedno veľmi pekné UPCčko, a to Charizard Ultra Premium Collection z roku 2022. Tu ma trošku Alza vytrolila v tom, že kým som spracoval toto videjko, cena uskočila 20 €, takže sám o sebe som mal pravdu, že tá cena pôjde hore. Ale nevadí, stále je to ešte v pohode a myslím si, že tá cena ešte porastie oveľa viac. A ja vám len dám pár faktov a je to na vašom rozhodnutí, či si to kúpite alebo nie, keď chcete investovať v dnešnej dobe do Pokémonov. Tu vidíte, za posledných 6 mesiacov nám cena skočila z nejakých 125 € na tých 207. A tie údaje z eBaya by som nebral úplne vážne, lebo sám som to čekol a nie je to tak úplne, jak to tam je písané. Tu máme zhruba, čo obsahuje tento set, čo si všetko prejdeme. Tak začneme, máme tu veľmi krásne 3 promo kartičky, ktorých cena je vpravo aktuálna a za posledných 6 mesiacov všetky tieto 3 kartičky stúpli na cene o viac než 100%. A osobne si myslím, že tá cena pôjde len hore a hore. Ďalším dôvodom, prečo je táto kolekcia super, je, že obsahuje 3-krát boostre Evolving Skies, ktoré sú skoro všade vypredané a aj keď sa tak nepredávajú, tak majú dosť vysokú cenu. A môžem povedať, že to bol jeden z najlepších boostrov, ktorý sa objavil za posledných niekoľko rokov. A tá cena pri nich isto pôjde len hore, lebo tamto sú tu samé raritné kartičky. A okrem týchto 3 boostrov od Evolving Skies tu máme ďalších 13 boostrov z edície Sword and Shield, a to 3-krát Lost Origin, 2-krát Astral Radiance, 3-krát Brilliant Stars, 3-krát Fusion Strike, 1-krát Vivid Voltage a 1-krát Darkness Ablaze. A tie stoja za to. Ďalej tu máme nejaké tie hracie doplnky, ako je podložka Charizard, 65 slívov s pekným motivom Charizarda a kovové hracie doplnky. Tu je tak celkový sumár toho, čo som vám tu hovoril v tých sumách zhruba. A je to na vás, odporúčam to vrelo, ale takým spôsobom, že si to neotvárať, ale nechať si to ako collectible na dlhší čas. A osobne si myslím, že tam cena pôjde hore. Pri tom hype Pokémonov, ktoré je teraz vo svete a že sú dostupné na tej Alze, tak ja by som nad kúpou pouvažoval. Dobre, to je bolo dneska všetko. Odkaz na tú Alzu budete mať pod videom. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne a keď máte nejaké otázky, zanechajte koment. Poprípade, keď chcete, dajte like a veľmi by som sa potešil, keby ste dali odber. Majte sa pekne, čau čau.